Dámy a páni, milá mládež, dovolte, aby som vás v mene obce Kokava nad Rimavicou privítala na prvom podujatí 30. ročníka folklórneho festivalu Koliesko. Som veľmi rada, aj teda všetci sme radi, že po pandemickej prestávke vlaňajšieho roka môžeme sa opäť stretnúť na folklórnom festivale, na ktorom sa tak radi stretávame a ktorého atmosféru hlceme takmer všetkými zmyslami. Ja vítam srdečne u nás autorku výstavy, autorku týchto krásnych obrazov, pani Katarínu Molnárovú. Vítajte. Srdečne vám blahoželám k tým krásnym dielám, ktoré ste nám priniesli ukázať a prajem vám veľa, veľa úspechov v ďalšej vašej tvorivej práci. Tiež ďakujem našim úspešným folkloristkám, huslistke Anetke Krištofovej a speváčke Veronike Malatincovej, ktoré nám zahrali a zaspievali na úvod. Milí priatelia, vám prajem krásne zážitky na celom festivale folklórneho festivalu Koliesko a teraz už odovzdávam slovo riaditeľke Novohradského osvetového strediska pani Márii Ambrušovej. Ďakujem pekne. Vážení prítomní, ja vás srdečne vítam na dnešnej vernisáži tejto výstavy, autorkou ktorej je pani Katarína Molnárová a možno sa mnohí zamyslíte nad tým, že ako sa dostala do našich končín.
rád sem prišla, ale toto je vďaka stretnutiam, ktoré organizujú regionálne osvetové strediska po celom Banskobystrickom kraji, kde sa stretávajú výtvarníci s odbornými pracovníkmi a oni medzi sebou majú dobré kontakty, poznajú svoju tvorbu a na základe týchto záležitostí a týchto vecí, týchto poznatkov pani Molnárová bola oslovená a bola taká láskavá, že našla doma dosť obrazov a pani Molnárová to bola a my sme pripravili jej výstavu Mojimi farbami, ktorú si máte možnosť tu pozrieť a verím, že sa presuniete pri obhliadke obrazov alebo pri pozeraní do prírody alebo do prírody Gemera, Malohontu, odkiaľ pani Molnárová pochádza, alebo aj sa potešíte s rôznymi zátešiami. Pani Molnárová, ďakujem vám a ja veľmi pekne, teším sa, že ste prišli a verím, že pobudnete tu s nami pri pár chvíľach. Ďakujem. Yeah.